Quindi si può dare la vita a un nuovo campo. Casa la Fischinger, prima grazie a questa. Forse mi sa lì, mi sono povedal niekoľko úvodných myšlienok. A čo ma hneď napadlo, tak to je fakt, že najpredávanejšia a najdrahšia obchodná komodita v súčasnosti sú informácie. Logicky vyplýva, že informačné technológie sú tiež najmarkantnejšie vyvíjajúcou sa komoditou a dá sa povedať, že spoločnosti, ktoré vyrábajú tú technológiu, tak veľmi ostro strážia, aby ani náhodou neboli kompatibilné, aby sme neustále mali čo kupovať, vyvíjať, odvírovať a neviem čo všetko. A z toho titulu, aj keď si premietneme takú, lebo nehovorme všeobecne, hovorme o napríklad verejnej správe, tak aj u nás sa nachádzajú veľmi citlivé informácie, u nás sa formuje už pomerne dlhšiu dobu snaha využívať čo najlepšie informačné technológie. Musím konštatovať, že absolútne nemusel byť výsledkom, lebo všetko je o peniazoch. A máme jednu veľkú výhodu, že my sme krajina, ktorá nemá informačnú minulosť a teraz už sa to vyrovnáva, lebo tým pádom, čo kupujeme, tak to je vždy najnovšie, ktoré existuje vo svete a snažíme sa čo najviac uplatniť aj v tejto sfére. Veď iba 3500 druhov rozhodnutí vydávame pre našich klientov, pre ľudí a keď to vynásobíme XY krát, lebo to treba, lebo tá komunikácia musí bežať, tak skutočne veľa peniazy vieme ušetriť touto technológiou. Takže ja len pevne verím, že budú v dohľadnej dobe, ako nie sú do dnes, vytvorené podmienky zo strany legislatívy, lebo snahy by aj boli, občiansky preukaz mal vymenený, ale to vôbec nefunguje. A nič nemôže fungovať, lebo každý čaká na každej úrovni, že čo z toho. Ale dúfajme, že čo najskôr sa to nejakým spôsobom porieši. Takže informačný technik sa stal jedným z kľúčových zamestnancov úradov, ktorý má prístup do všetkého, všetko vie. Ale to je aj veľká zodpovednosť z vašej strany, aby skutočne tie informácie mohli byť zneužité alebo iným spôsobom použité, aby mohli byť. Takže som veľmi rád, že v takomto komornom prostredí sa schádzajú informatici, aby si zrejme vymenili názory. Pevne verím, že nenecháte sa pomasírovať zástupcami rôznych spoločností iba preto, lebo tu sedia, vaše rozhodnutia sú kľúčové pre vašich primátorov, starostov a preto treba všetky fakty nezávisle a odborne posúdiť. Trošku som zapol dáž, aby sa nepranšilo v meste. Budete mať vytvorené kľudné prostredie, za rádovo hodinu tu začnú pristávať helikoptéry, lebo zajtra máme veľký letecký deň, keď inú robotu nemáte a viete si predĺžiť víkend, aj vaše partnerky vás to nejako vás uvoľnia, tak srdečne si vítame aj vonku na leteckom dni. Keď bol záujemca, povedz, dáme výsky. Prajem vám veľmi úspešné rokovanie, príjemný pobyt v našom meste a Boh nech vás ohraduje pred vašimi primátormi.
Ďakujem pekne za úvodné otváracie slova, veľmi úprimné, pána primátora Nových Zámkov Geza Pešingera. A môžeme prejsť k ďalším bodom našej konferencie. Včera sme sa stretli, tí, ktorí došli len dnes, zhrniem v hoteli Corzo, kde bola prvá časť, tá skôr neformálna tejto dvojdňovej konferencie. Podľa doterajších čísla by nás malo byť dnes okolo 45-50. Ešte niektorí kolegovia budú postupne prichádzať. Tak dúfam, že zase tá účasť, ako to býva obvykle, bude hojná. Treba povedať, že pre tých, ktoré nevedia, v samosprávach pracuje okolo 200 až 250 informatikov. S tým samozrejme, že veľké samosprávy i nie je o jednom človeku, je to o niekoľkých, tak z tých samospráv prichádzajú väčšinou jeden, dvaja, maximálne traja. Hlavne sú tie veľké samosprávy, ako sú krajské mestá a podobne. Čiže tá účasť sa za tých 20 stretnutí ustalila niekde medzi 50-60 informatikov. Tieto konferencie sa dejú pravidelne, dvakrát až trikrát ročne, vždy v nejakom inom meste. A tu by som hneď prešiel na Vlada Vrzáka a jeho kolegov, či informatikov, alebo jeho kolegov na úrade v Nových Zámkoch. A chcel by som sa poďakovať, že nám umožnil práve v tomto krásnom meste na južnom Slovensku mať jubilejnú 20. konferenciu. Náš je to taký malý potlesk pre Vladka a jeho kolegov. Budem sa snažiť držať časového plánu, poprosím aj prednášajúcich, aby mi to uľahčili. Tak ako už raz alebo dvakrát sa stalo na tejto konferencie, mali sme aj medzinárodných prednášajúcich. Zatiaľ medzinárodný znamená českých prednášajúcich. Dúfam do budúcna, že to trochu aj zmeníme. Tak prvý prednášajúci bude opäť z Čiech. Je to zástupca mesta Domažlice, Ivan Pavle, ktorý nám porozpráva, ako využívajú open source na úrade v tomto meste. A skôr, ako si pripraví svoju prednášku, chcel by som ešte upozorniť, že tak ako aj na minulej konferencii sa snažíme vždy priniesť aj nejaký darček pre každého, kto sa zúčastní, okrem bodov do konferencie, do súťaže Najlepší informatik samospráv Slovenska. Tentokrát je to kľúč, ktorý máte na svojich sedačkách, tak dúfam, že sme potešili a že bude užitočný. Ak máte nápady, čo na budúce zase ovenčiť hodnom zísť, tak poprosím poslať mail alebo skontaktovať Gabiku. Dobrý den. Byl jsem zvolen jako předskokán, tak se pokusím vás uvést z té nálady spací do nálady konferenční. Takže jen tak velice nenásilně, tam vám neřeknu nic. Nic důležitého, nic, v čem bych vás mohl poučit. V životě bych si netroufil slovenské informatiky vzdělávat z bezpečnosti a sporných věcí. Takže jenom pohovořím, jak jsme zápolili na městském úřadě v Domažlicích s open source softwarem a jaké jsme přitom dosáhli úspěchy a neúspěchy. Takže, jak jsem již uvedl, jmenuji se Ivan Pavle, teda to jsem neuvedl, to uvádím teď. Se Slovenskem mám společného například to, že zhruba 35 km odtud jsou stejní okry se byli moji rodiče a studoval jsem na Slovenské technické univerzitě v Bratislavě. Teď mě trošku omluvte, já jsem fakt běžel z parkoviště, protože jsem parkoval na první, které jsem našel volné, takže trošku ještě popadám dech, protože už jsem starší pán. Takže z Domažlice cesta dlouhá. Je to v podstatě opravdu na západě České republiky. Já s oblibou říkám, že jsme z východního Bavorska, ale to je podobný krvavý tip, jako kdyby řekl o Nových Zámkách, že jsou v severním Maďarsku.
Takže ne vždycky se setká s pochopením, nicméně je to téměř pravdou, jako plac chodíme do blízkého Pochymaldu a do Mnichova máme přibližně stejně daleko jako do Prahy. Mimochodem, když jsme u Mnichova, Mnichov je právě proslulý tím, že se tam realizoval open source projekt, kdy skutečně, já nevím, asi 3000 nebo 5000 městských organizací nebo nějakých organizací zřizovaných městem, včetně města samotného, přecházelo na Linux. Když byly v Mnichu neúspěchy, tak se to publikovalo, teď když to konečně završili, tak se to možná publikuje. Takže poslední informace z Mnichova, ano, skončili jsme s tím, máme to v nějakém stavu a skutečně používáme Linux. Ono teda SUSE je vlastně německá platforma, já to musím listování. Takže my jsme tam začínali zhruba tak, že když já jsem tam před spoustu let nastoupil v roce 95, tak jsme začínali na komerčním Unixu a kolem dokola po síti Microlan pravidelně vyzývané byly klasické znakové terminály taky od firmy ICL, protože tehdy tam nějak vyhráli grant, jsme se združení města a obcí. Zažil někdo dobu znakových terminálů tady? Výborně. Ne. Takže nikdo. Takže jsem skutečně veterán. To mě těší. Aha. Takže tehdy to bylo všechno strašně jednoduché. Ta síť buď měla svůj odpor a šla, anebo neměla, a pak se hledal, která zásuvka je špatná. Pokud jsme emulovali potom už na PCčkách, tak jsme na to emulátory terminálu, známe některé do dneška, Permit, Powerlink. No a postupně se zvyšoval počet uživatelů. Tehdy bylo na městském úřadě v množicích uživatelů tak do 35 a počítačů ještě méně, nebo terminálu. Nádherným produktem byl nasáčný systém Office Power. Do dneška je ještě možné zahlídnout ho někde na území Velké Británie. Tam ta verze byla dobře lokalizovaná do češtiny a skutečně firma ICL tehdy udělala velký kus práce. Ten Office Power dokázal to, co dneska dokážou všechny ty balíky kancelářských programů spolu s komunikačními programy, a sice mailovat si uvnitř úřadu, vést si nějaké úložiště, nějakým způsobem zpravovat dokumenty. Fantastický produkt na tehdejší dobu na znakových terminálech. Proč to říkám? Já se k tomu za chvíli, nebo na konci přednášky vrátím, že vlastně spirála vývoje se točí a skutečně to tak chodí do toho kruhu. Kromě toho, že tedy tam byly tyhle softwary, tak samozřejmě na databázi jsme měli Informix a v tom takovém prostředí tedy na tom se provozovaly nějaké správní aplikace, které tehdy byly potřebné pro provoz města obcí, registr obyvatel, volební agenda, správa daní a poplatků, určitě znáte. Pro ekonomické podsystémy jsme jeli na runtime na Cobolu, taky už v podstatě jen pro ty starší asi to někomu něco řekne, i když Microfocus existuje dodnes a dodnes produkuje, tak už přece jenom je to spíš menšinový žánr. No a v souvislosti s problémem roku 2000, který už jste snad někteří zažili, protože tu vidím i starší tváře, tak jsme zjistili, že náš milý OpenOffice využívá pro svoji funkci výpočet, který zprávy vychází ze systémového datumu. I nastal teda schon, takže zhruba od srpna 99 bychom se dozvěděli, že tento náš milovaný software bude muset opustit, jsme začali horečně schánět něco jiného. Takže výrobce nám oznámil, že pro tak malý počet uživatelů už se mu neplatí, nemi vyplatí nové verze lokalizovat. Tak jsme věděli, že to ještě nahradíme, ale naši uživatelé to neměli a nebyli schopni a ochotní pracovat v angličtině. Takže nebylo nějak moc na vybrano. Tehdy jsme na chvíli použili jiný kancelářský systém tuzemského výrobce, kterému teď nechci dát reklamu, protože si ji nezaslouží. Ale v podstatě jsme přešli aspoň pod Linux s databází Informix, která byla na to portovaná, protože ani ten komerční Linux, Unix nám už nevyhovoval. A nový byl teda skutečně drahý na naše poměry i tehdy, a že se dávalo do informatiky trochu více než dnes, zvláštní, ale ty náklady klesají. A tak vlastně jsem našel pro pracovní stanice SUSE Linux. Začali jsme v podstatě na SUSE 7, ale už jsem to portoval a testoval od verze 6.4. Jediná Linuxová verze, která měla
rozumné grafické prostředí KDE lokalizované čtak do češtiny. Ne všechno, ne vždycky, ale dalo se s tím pracovat i našim uživatelům. Navíc stará paní, která prvně sedla k znakovému terminálu, teď mě smezla a neměla grafické prostředí, to vnímala samozřejmě jako výhodu. Stará paní. Myslím, stará paní, která byla tehdy tak stará, jako jsem dnes já. Bylo to skutečně před skoro 20 lety. Tak. Takže úplně prvně jsme ho vlastně používali už v tom roku 99 na Firewallu, protože jsme konečně získali pevné připojení k internetu, to taky nebylo tehdy úplně běžnou záležitostí, když jsi měl internet jenom ajťák a přes modem. Takže když jsme potom tam získali CESnetu, což je akademická síť, která své zbytky dávala potom do komerční nebo veřejné oblasti, tak to bylo strašné zlepšení a už se nespomínám na tu rychlost, bylo to v kilobitech, ale bylo to stejně nádherné proti tím modemu. Takže jsme použili Linux jako hraniční stroj s dvěma síťovými kartami, tam jsme si spouštěli IP tables, takže jsme měli celkem rozumně konfigurovatelný firewall v textových konfiguracích, dodnes na to se srdcovou oku vzpomínám. A na mém serveru se použil Sendmail, který byl složitý pro mě a nechtěl jsem se učit, takže jsem uvítal, že vznikl Postfix, který pro mě je daleko konfigurovatelný, že používám jen dodnes. Takže to bylo v tom srpnu 99 zhruba. Na podzim už teda jsme zmigrovali ten Informix, vybral jsem si tedy platformu Red Hat na servery a trochu to chodilo a chodili se k nám lidi potom za rok koukat, jestli to skutečně tak, že by eventuálně zmigrovali taky. No a první 12 stanic jsme v prosinci z těch znakových terminálů přemigrovali do toho SUSE Linuxu. V podstatě stejně šlo o to z počátku pustit si tam emulátor terminálu a tam pouštět ty správné agendy. Tak, další vývoj. OpenOffice.org. Já ho pamatuju ještě StarOffice, od verze 5.1 nebo 5.2. A ten tedy začal být nějakým editorem na úřadě. Ano, už tehdy existoval Microsoft Office, měli jsme tam nějaké Wordy, nějaké Excely, ale dávali jsme radši peníze do hardwareu, než bychom je dávali Microsoftu. Je tady z Microsoftu, teda bych je urazil, ale prostě tak to bylo. Vytvořili jsme informační kiosek, zavedl se docházkový systém, přibližně také v tomto období toho překotného vývoje open sourceových aplikací. Ten k tomu se vrátím později, tam jenom je nějaká ukázka, jenom screenshot, kdy tedy skutečně to je na technologii LAMP. Linux, Apache, MySQL, PHP. A na tom kiosku potom, co tady píšu o řádní, že prostě sehnali jsme nějaký display dotykový, tedy kapacitní, a nějakým způsobem jsme do toho strčili monitor, počítač a vytvořili jsme si na to aplikaci, prohlížeči JavaScriptu, celou obrazovkově a vlastně ta aplikace funguje až dodnes, kdy bude vyměněna za teď bych skoro uspořádal soutěž, ale nemám tu žádné ceny. Za co myslíte, že byla vyměněna, že bude vyměněn dotykový displej informační kiosek ve staromašlice? Android? Ne, bude vyměněn za něco úplně jiného, prosím vás. Tam nejde ani o operační systém, bude vyměněn za prostý bankomat, protože z toho nám přitečou peníze a pan starosta rozhodl, že kiosek mu třeba. Já vím, že by to nikdo nemohl. Mohl se klidně stýbit nějakou cenu. Škoda. Takže takhle jsme se zbavili informačního kiosku, respektive ještě nezbavili a zbavíme se brzku do měsíce. Přesně tak. No, takže v Čechách, nevím, jestli víte, od 1.1.2003 proběhla reforma veřejné správy. Do té doby jsme měli městský úřad, bylo nás tam do 40 a měli jsme se dobře. Úředníci na okresním úřadě se taky měli dobře, tak se vyměnilo něco, vymysleli něco, aby jsme se neměli tak dobře. Okres Domažlice, tehdy poměrně velký, se rozdělil na 3 takzvané obce s rozšířenou působností a jejich správní území a my jsme obdrželi patřičnou část úředníků z okresního úřadu. Přišli se svými zvyky, se svými zlozvyky,
ničeho víc, vzali si sebou hardware a protože informatik z okresního úřadu nepřecházel k nám, ale na pozemkový úřad, tak jsme nedostali ten nejlepší hardware, který jsme mohli dostat. Bylo to udělané trochu jinak. Nevadí, aspoň jsme inovovali, tehdy se ještě dalo. Takže nám rapidně přibylo úředníků, to je ten důležitý moment. Ty úředníci na tom okrese zapak pán Bůh nebyli zvyklí na nic lepšího, než byl tehdy Vintex 602. Kdy teda 602 byla ve znakové verzi dobrá, tak ten Vintex mě moc neoslovil. Ale opakuju, já jsem zaujatý, já fandím OpenOfficeu. Takže nějakým způsobem jsme začali tyhle úředníky učit, nějakým způsobem se migrovalo a díky tomu, že na základě výběrového řízení, to už jsem možná nikdy zase, jsem koupil server od IBM, Opteron, a ve výběrku bylo napsané, že to je pro provoz databázeho systému Informix, tak jsem s překvapením zjistil, že tam Informix ID7 nenainstaluju. Byly koly v Anglii, byly koly všude možně, velký Radim Hulka si tam všechno nějakým způsobem odšlapával, ten člověk, který v Čechách školí Informix, a zjistilo se, že prostě na IBM stroji nejde nainstalovat Informix IDS7, nejde obrandovat. S tím byly řešení došlo do roku, říkám, sorry, já chci o to vázi teď. Tak jsem šel do levnějšího tehdy, to řekl, ale Informix mám radši. Ale přesto tady je vidět, že když to není ta dívka, kterou mám rád, musím jí vrátit dívku, která tu je. Takže máme tam do dneška Oracle. Škoda, že nemáte stoly, aby si to měl zapisovat. Jestli nudím, tak já samozřejmě to zkrátím a popojedu. Já jsem usoudil, že jsem předskoukán, takže skutečně vás nebudu, ani to téma není takové, který vás trápil nějakými zbytečnými technikáliemi. O tom si můžeme pohovit o přestávkách. I když tady jsou ajťáci. Ale už jsem byl moc krát napomínán, takže nechci. Řekl tak, krásným momentem, který jsem do začátku dokonce, který jsem pohrdal, náš dvorní dodavatel softwaru pro města obce, společnost Vera, která dodává spoustě městům a obcím v Čechách, potom druhá taková velká je Gordik z Jihlavy, já nevím, jestli je to nějaká paralela současným odatelem, nebo kdo vám dodává takové ty správné agendy, ale prostě tahle společnost se rozhodla, že z těch znakových terminálů migruje na taky kvázi grafické prostředí a zvolal si pro ten účel běhové prostředí firmy Genero, teda firmy 4J, které se jmenuje Genero. Nejdřív jsem říkal, že tam nechci mít další vrstvu, ale posledně jsem tomu velice rychle přišel na chuť, protože firma 4J vyhlásila, že podporuje to, že podporuje Linuxy, že podporuje Unixy, že podporuje Windowsy, všech verzí, a že bude podporovat operační systém otazník, pokud někdy vznikne, že prostě si na všechno napíše své běhové prostředí. A tu začalo pro nás docela zlatý věk, protože všem uživatelům ty aplikace vypadaly stejně, měly grafické, jak ve Windowsech, tak v Linuxech. A tehdy se stalo, ještě předtím jsem vlastně nepoznamenal jednu věc. Když jsme byli samostatný městský úřad, my jsme absorbovali ty úředníky z okresu, my jsme měli 90% pracovních stanic na Linuxu. S tím příchodem okresního úřadu to bylo jinak, ono některé agendy nešly ani jinak řešit, takže potom se ten poměr zmenšil zhruba 50 na 50 a nějak tak přibližně se to udržuje dnes, i když teď už pomalu nabírají majoritu Windowsy na pracovních stanicích. A opakuju, díky platformě Genero je to úplně jedno, díky OpenOffice je to úplně jedno, prostě měli vždycky stejné aplikace na různých operačních systémech. Tohle to nám strašně pomohlo. Na serveru používáme dnes především CentOS, ten Enterprise na jednom, protože se to platí. Na těch serverech, kde si můžeme něco dovolit, používáme Debian, případně OpenSUSE v jednom případě. Na pracovních stanicích, jak jsem říkal, převažoval Linux, potom se to teda začalo měnit a v této chvíli platí ty čísla, které jsem napsal. Je tam našich 46 stanic s Linuxem, 62 stanic s Windowsy, a ještě bohužel teda verzi Professional, ale máme si celku dobře zabezpečenou, takže si to můžeme zatím dovolit. Při této příležitosti jsem chtěl zmínit, ještě tam máme potom 30 stanic, které nejsou naše. Slyšel jsem včera od některých kolegů tady ze Slovenska, že máte něco podobného, a sice dva počítače u jednoho uživatele, které na vaší síti, dvě síti, na síti ministerské. To zvláštní v roce 2014, ale jsem rád, že to není jenom u nás taková
taká specialita. Pravdou je, že už třeba ministerstvo dopravy právě včera předevčírem poslalo nějaké dopisy, podle kterých tedy to můžeme používat na našich strojích. Ovšem pro provoz třeba aplikace digitální tachograf jsou zajímavé parametry požadované. Můžeme použít pouze 32-bitovou verzi Windows 7 a vyšší a můžeme použít maximálně Microsoft Explorer verze 8 a žádný nižší ani vyšší. Takže tohle už vidím na virtuální prostředí. V roce 2014. Ještě snad můžu zmínit to, že na městské policii má taky Linuxy a kamerový systém Omnicast jako nějakým způsobem reportuje na klienta. A na plaveckém bazénu ve strojovně a letiny, kde jsou také Linuxy zatím. Tak, ještě jsem chtěl zmínit, protože vím, že na Slovensku je tento systém autoritizovaný systém právních informací ASPI také, protože když to instaluju, tak se mi to instaluje i se slovenskými testy. ASPI říká, že prostě se jim nevyplatí to vidět na dvakrát, já nevím, je to pohodlnost a pohodlání zákazníkem, protože máme tři dívka a všechny tři se tam nahrávají dlouho, ale já nevím, pokud používáte ASPI, používáte v nativním prostředí. Mě udělali do Linuxu, tehdy byl software ještě udělal nativního Linuxového klienta, což od nich bylo velice pěkné a velice pružné. Pak to koupil Walter Struver a ten řekl, že ne. Ale naštěstí do té doby se zase vyvinul emulátor Vine tak, že je možné to tam pouštět i s dotnetem a funguje to dokonale. Takže i ASPI se daří Linuxu. No, tak dobré. Dobré zkušenosti. OpenOffice. Já jsem zase zapátral a software od firmy Vitag, který dělá stavební úřad a úřad územního plánování a podobné věci úplně použiju se taky systémy na Slovensku, když ne v takové míře jako v Čechách. Ale v Čechách skoro je to majoritní systém, ne-li úplně skoro monopolní pro stavební úřady. A tenhle ten systém je taky skutečně meržuje do své zóny, do OpenOfficeu. Jo, trošku teda to stálo trochu energie to prorazit, oni původně si mysleli, že to, co nezaplatím za Oxygen, já vím, ale to se zmínili. Takže existují takové firmy, které se snažily a snaží a ne vždycky to úplně korektně funguje, protože to manažování rozhazuje formát někdy a není to úplně vždycky dokonalé, to musím připustit. V roce 2006 jsme nasadili VoiceOver IP ústřednu. Si to vynutili změny v alokaci úřadu, kdy jsme přecházeli z pronajaté budovy, tehdy prostor teda v tom bývalém okresním úřadu a zřídili jsme si vlastní budovu a propojené to bylo jenom optikou. No a teď firmy, co nám dodávali nebo chtěli dodat telefony, tak prostě říkali Metalinku nebo Příčka, ale oni tam chtěli faxovat a všechno. Takže jsme začali výběrové řízení, přihlásila se firma Alcatel, Siemens, DTV, a potom taková neznámá firmička, ale já jsem to oslovil umyslně, Kanistek, to praví se nad hlavem, a ty profesionálně implementovali Asterisk. Je to vlastně komunitní verze, nebo uvolněná verze open sourceová od Digium. Je to skutečně voice over IP, telefonní ústředna a má všechny funkce, které mají ty velké, dospělé telefonní ústředny od Cisco Call Managera přes Siemens až po ty řešení DTV nebo Alcatelu. Ale rozdíl tam byl v milionech korun. Takže jsme pořídili voice over IP telefony za půl mega ty telefony. Ten telefon tady vidíte, je to SNOM 320, německý po brandu, ale samozřejmě vyrábí na Filipínách někde. A tady je na displeji vidět, že když se aplikuje jeho firmware, tak to je skutečně zase jenom Linux. Od té doby máme Linux na každém stole. Považoval jsem za důležitý moment, když byl Open Document Format oficiálně uznán jako ISO standard. Říkal tak, a konečně nám to budou muset všichni brát, konečně nám nikdo neřekne, že nepřečte naše přílohy a nebudeme se muset bavit s tím, že to budeme převádět do nějakých dotců. Měl jsem se. Jak
Jakkoliv panofy z komfortní kancelářský balík, jakkoliv se dá používat velice, řekl bych, intuitivně pro ty, kteří umí pracovat s kancelářským balíkem, tak prostě se rozšířil a můžu jenom hádat, čím to je. Je to pohodlí, ano, možná je to to, že se ve škole učí jenom kancelářské systémy určité firmy, je to možné. Zatím ho používáme, dodnes ho používáme. Někdy se na to lidé vymlouvají, ale myslím, že stejně by dopadli i s jiným kancelářským balíkem. Tak, dál používáme docela efektivně a úspěšně reakční systém Drupal, který máme nasazený teda prostředí intranetu. V začátku to působilo trošku problémy, paní tajemnice si nemohla zvyknout na změnit vzhled, my jsme předtím měli intranet tak napsaný narychlo čistým HTML rukama a teď najednou redakční systém. Vlastně už je tam několik let a můžu říct, že tohle je úspěšný projekt, ale vsadím se, že někdo ho tady používá taky a možná i na internetu. Dál úspěšným projektem, který můžu doporučit těm, kdo by uvažovali o nějaké změně, a je určitě i Groovware. Ram Becker, který to začal dělat open source se svým týmem, teď si založil společnost Stylight a nabízí to vlastně i jako cloudovou službu, tak udělal strašný kus práce s tím týmem a musím říct, že tenhle ten kancelářský systém se mi opravdu líbí. Ten kancelářský systém. Zpět. Grooverový systém. Má tam v sobě integrovanou webovou klienta pro mail, plánujeme v tom auta, plánujeme si v tom svoje časy, plánujeme si schůzky, synchronizuje se to s mobilními telefony přes SynthML nebo přes Monambo. Zase, je tam 8 let a myslím, že si zaslouží své místo na slunci a nemám důvod ho měnit za nějaký Kerio nebo Exchange, nechtěl jsem to přímo jmenovat, abych nevypadal opravdu, když jsem proti Microsoftu nejsem. Lotus Notes a podobné věci. Prostě nám se osvědčil a rozhodně doporučuji, pokud byste uvažovali o nějaké změně, tohle z toho testovat. Je tam demo aplikace na webu openoffice.org a myslím, že nebudeme hned tak asi migrovat, pokud si samozřejmě politická reprezentace nebude myslet něco jiného. Tak. Tady máme jenom odkaz na plánování v tom Uberu, protože auta a místnosti, dokonce i ledovou plochu, a tam dole není vidět moc, ale to je zimní stadion. Asi plánuje ledovou plochu a potom vlastně z toho bereme informace na web, aby když si tam někdo volá valet, tak aby už měl tu obsazenost dopředu danou a plánoval v možných termínech. Tak, tohle znáte. A my to musíme používat, aby jsme to měli stejné, teď už teda někde povolil Chroma. Myslím, že tady není co dodat, maximálně to, že mě překvapilo, jak začali blbnout čísly verzí. Prostě najednou máme Thunderbird verze kolem 30, já teď nevím přesně, už to nesleduju, a Firefox verze 32, no to je moc. Tak zdravý výhledu tisíců, ale dobré. Docházkový systém. Tady to není free open source aplikace, ale je to víceméně, jak jsem už zmiňoval na začátku, tenhle systém, je to nějaká komerční aplikace na Tomcatu a na tímhle v open source prostředí. A jestli se dobře pamatuju, tak to tam máme taky od toho roku 2000 asi, nebo od roku 99 dokonce. A zase, z EKD 5 a EKD 6, je to teda proto, ne, že by to nějakým způsobem, je úplně jiná. O to nakonec programoval Ukrajinec a zrovna na Ukrajinu se zdravými kódy. Takže byli nuceni si vytvořit úplně novou, tak to už nedělají v tom ketu. Tady je ten ještě dnes fungující informační kiosk, moc to vidět není, ono se to leskne, jsem to blbě vyfotil, ale říkám tam šetřící obrazovce uživatelům, že tady je to na open source a na Linuxu a moc dělá. Aby věděli, že za to daný poplatník nedal ani korunu, což tam to napsané teda je. Tak, co už to nevidí, to jsou ty open source, které jsem tak náhodou si vzpomněl, když jsem psal tuhle prezentaci. Je jich víc, dají se používat. No. Padí nám obchodní zástupci firem, co přijdou takhle za tajemnicí, za starostou a říkají, a to je všechno špatně, tohle to nejde přece. To ta naše aplikace stejně tohle nemůže používat.
a to teda vaši informácie cítia niečo, co im nedelají a to teda by ste im nedelali. No, tak to nám opravdu vadí, pretože sme tam nechali kus dobré práce. Jakkoliv to je niekto môže dala týmne, ja to respektujú, my by sme to asi aj prizvládli, ale proste nemám rád takého vykopání pod kolena a nebudú zmiňovať čestné firmy, pretože tady zmiňujem a zajíždejí tie lidé. No a potom nám vodní ministerstvo a sádní orgány, ktorí práve dělají to, co dělají. Tady stačí úplne ten ilustratívny příklad, ktorý sa zmínil, to je ten digitálny tachograf. Ešte jednou opakujú, v roce 2014 požaduje 32-bitovú verzi Windows a Explorer 8. Výhradne Explorer. Tak. Co nám tak nejak nebrý open source software šetří náklady, když je mnoho naše oddělení, teda moje a mých kolegů, dvou, a vyhovuje většině uživatelů. Samozřejmě vždycky najdete uživatel, který mu nebude vyhovovat nic. Mně připadá přehlednější, je možné nějakým způsobem inspekce zdrojového kódu, jestli tam nejsou backdoory. Já bych si dovolil ještě jednu kontrolní otázku doplněna. Četl někdo Evo, když instaloval Windowsy? Opravdu jste ji četli celou? Nikdo. Když si to přečtete, já jsem to nečetl, ale měl jsem tak, v spolici jsme dostali takový docela rozbor na jednom docela dobrém školní, které pořádal Plzeňský kraj a byl jsem překvapený, s čím vším souhlasíme. A ještě, tam byl ještě lepší rozbor, s čím souhlasíme tím, že vůbec použijeme Google. To je opravdu velký bratr. No ale taková je doba. Vyhrát nelze. Já to ani přestat hrát. No. Riziko vendor lock-in, někteří ho možná poznali, buď to skončil dodavatel, anebo nějakým způsobem jste chtěli vycouvat nějaké už dlouhodobé většího kontraktu a zjistili jste, že je docela problém a že z něj nedostanete data a že nemá žádné povinnosti, ale všechna práva. Takže tohle funguje. No. No a potom je to, že vyšší management to obvykle neocení. Já jsem tady mluvil s jedním kolegou, který používá taky hodně open source. Shodli jsme se v tom, že odměna je zhruba stejná. Když to funguje, je to OK, když to nefunguje. Cep, to jsou ty vaše varianty. Tak, pokud máte dotazy, tak bych si dovolil skončit. A pokud vás zajímaly domažlice, tak je to www.domažlice.info. Já jsem to psal na první stranu, jsem to nezdůraznil. Ty stránky už existují 11 let a teď se budou měnit, ale jak to chodí v těchto kruzích, tak dodavatele nám vybral pan starosta, takže už to nepoběží ani na našem serveru. Ale ne, že by to teď běželo na našem serveru, běží to v hostingovém centru Casablanca v Praze, ale máme nějaký kontrolu. Tak děkujem pěkně. Úvodnou, velmi asertivní, niekedy až smutnú prednášku. Úplne smutná vec. Ivana Pavleho zopakujem z mesta Domažlice. Sú ešte nejaké otázky? Poprosím ďalších prednášovci, Pavel Nácovský, aby si pripravil prednášku. Sú nejaké otázky na Domažlice? Nemám jednu. Prečo domažlice.info a nie CZ? Pretože som vás kradú domény. Tak jeden prípad máme na Slovensku v mestách. Ale môžu zase poskytnúť detaily. Když jsem někdy v roce 95 chtěl zaregistrovat doménu mechtonomazlice.cz, tak domazlice.cz jenom, pardon, mechtonomazlice.cz máme na mailovou doménu, tak byla možnost tam i provozorový stránek, takže to bylo poměrně drahé a rada města to neschválila, ale neschválila to en bloc, kdy schválila aspoň to registraci domény, měli jsme doménu domazlice.cz. Dobre, tak je ešte ďalšie otázky, tak prejdeme ďalej. Čas máme výborný, ešte 5 minút dobrú. Čiže predávam slovo zástupcovi firmy Panatec.cz Pavlovi Nácovské. Dobrý deň. Áno, a dobrý den. Tak, dobrý den, dámy a pánové.
Já jsem rád, že jsme mohli přijet a pozdravit vás. Potkáváme se s některými z vás už poměrně pravidelně na ICSE z Hradci Králové a na dalších různých akcích. My jsme zjistili, že u vás funguje sdružení informatiků, v České republice nefunguje a nefunguje vůbec. Nefunguje tam sdružení jako takový, neexistuje tam spolupráce informatiků na formální úrovni. Proto jsme přijeli sem se vás především poslechnout a pozdravit, ale při té příležitosti jsem rád, že tady můžeme prezentovat i nějaké zkušenosti třeba Ivana Pavle, anebo takový průlet současným terénem, tak jak ho chápeme my. Určitě bychom rádi s váma navázali spolupráci nebo zprostředkovali dneska spolupráci mezi vámi jako informatiky měst Slovenska a informatiky měst České republiky, protože víme, že každý se zabýváme víc dopodrobná nějakou oblastí a ty zkušenosti z těch odborností je dobrý si sdílet. Takže jsem docela rád, že právě přijel Ivan Pavle, který v České republice je skutečně asi nejvýznamnější znalec open source řešení a fanda, to jste asi poznali, tohohle přístupu. A proto tady jsou moje kolegyně, aby ti z vás, kteří se chtějí zapojit do nějaké spolupráce, tak aby jejich prostřednictvím nám dali svoje kontakty, případně i zájem o nějakou oblast a my se pokusíme najít partnera, nebo známe samozřejmě partnery v České republice. Pokud budete mít zájem komunikovat, spolupracovat, jsme připraveni tohle spolupráce dát dohromady. Myslím si, že naše země jsou na tom poměrně hodně podobně v tom, co se děje, i když projekty, které přicházejí, nepřicházejí stejně. Vy máte některé své projekty, kde jste vpředu, my máme zase zkušenosti s řešením nějaký jiný situace, ale v zásadě řešíme stejné problémy a to je ten vývoj poptávky, vývoje legislativy a podobně. Pro politiky je ta situace snadnější, protože ty se s ní vykecají, ale na informatiky to dopadá nejvíc, protože ty to potřebují celý těch 0 a jedniček. Tam samozřejmě další žádná jiná hodnota, jako možná, nebo něco takového neexistuje, takže tam to samozřejmě naráží nejvíc. Chci říct, že to, co vám tady dneska budu říkat, je naše chápání, není to žádný oficiální stanovisko nějakého orgánu nebo něco takového. Nějaký základní materiál, z kterého dneska těžíme, který u nás vznikl v takovém světlejším období, byla strategie rozvoje služeb pro informační společnost. Vznikla nějaká legislativa, její uplatnění trvala asi 10 let, nebo možná ještě víc, a vznikla nějaká sada klíčových aplikací. Vznikly základní registry, vznikly datové schránky a vznikly některé další projekty, se kterými už samozřejmě dneska běžně pracujeme, bez kterých si to nedokážeme takže představit, ale pravda je, že realizace všech těchto projektů vždycky znamenala ne jejich optimální řešení nebo řešení, které umožňuje nějaký další rozvoj, ale vždycky to byla záležitost nějakých vůbec reálných možností něco prosadit, nějakých prostě v zásadě ty projekty přišly na své dolí a bojují o svoji existenci. Nicméně veřejnost je v zásadě přijala, takže snad se dá říct, že budou pokračovat a že se nevytratí
jako některé projekty, které jsme znali v minulosti. Ono tohle je nějaká sada zákonů, o který se dneska opíráme, nebo snažíme opírat. Myslím si, že podobnou sadu zákonů máte u sebe i vy. Je to vždycky docela zajímavá situace ve změně informačních systémů, agent a podobně, protože ty zásahy jsou zkrátka poměrně veliký. Tak, když se na tu situaci, která dneska v České republice panuje, podívám trošku kriticky, tak ten hlavní problém, který dneska asi máme, je ten, že státní správa se stará o sebe, samosprávě v zásadě moc nepomáhá a nevznikají informační systémy, které by byly nějakým způsobem kompatibilní. Skutečně, co město, to absolutní originál v některých případech by skutečně stálo za to zvolit nějakou společnou cestu, protože některé z těch částí prostě jsou stejný všude. Ten rámec, kam se ty města rozutíkají v té ploše, tak ten tvoří legislativa a i finanční pobídky. Za chvíli se dostaneme k evropským projektům, které pro informatiku byly v minulý době u nás vyhlášeny, ale musím říct, že se jich účastní zhruba polovina organizací nebo polovina měst typu ORP a o těch nižších, o dvojkových nebo dokonce vesnicích se tady už mluvit vůbec nedá, protože ty v zásadě tu příležitost vůbec nedostali. Ale k tomu se dostaneme za chvíli. Financování, vlastní rozpočet, krajské fondy, ne každý kraj podporuje svoje města. V zásadě vím o dvou, to je Plzeňský kraj a kraj Vysočina a evropské fondy. Spolúčasti na krajských fondech se pohybujeme přibližně kolem 50%. Na evropských fondech dáváme 15%. Jaký je skutečný efekt, jaký je rozdíl nákladu mezi těma třema způsobama financování? Už jsme se nad tím taky poměrně dost zamýšleli. Ono je sice pěkný, že třeba na evropských fondech máme v úvozovkách jenom 15% spolúčast, ale na druhou stranu ta administrace a ty rizika spojené s těmahle projektama do značné míry těch 85%, které města dostávají, do značné míry eliminují. Tak tady jsem dal nějaký přehled těch projektů. Vlevo jsou investiční projekty, vpravo jsou neinvestiční projekty, ty levý jsou ze skupiny IOP, vpravo, ty se u nás jmenují OPLZZ. Takže vidíte, že český informatici, pokud do těch projektů vstupují, tak mají poměrně co administrovat a ty, kteří jsou v tom opravdu aktivní, jako je Milevsko, třeba i Domažlice, tak je otázka, kde už je dneska těžiště jejich práce, jestli v dokumentaci nějakých projektů nebo v tom core businessu, o který se mají starat. Společní znaky. My jsme se tady včera večer bavili o vašich zkušenostech, nebudu ji číst, myslím si, že jsou v zásadě společní, jsou všude stejný. Myslím si, že tady se v zásadě taky nemáme co vyčítat. Bohužel v našem prostředí je to tak, že máme čím dál větší problémy se zákonem s veřejnými zakázkama, protože minulý týden na setkání sdružení tajemníků jsem se bavil s panem Cajzlem, který má na Ministerstvu pro místní rozvoj na starosti tyhle ty projekty
a dělali nějakou čerstvou statistiku a zjistili, že projekty na 10 milionů korun, což je asi 350 tisíc euro, tak z 90% končí na Úřadu pro hospodářskou soutěž. Tam leží zhruba 18 měsíců, takže se dostanou okamžitě do offsideu, offsideu časového průběhu, takže v zásadě projekty na 10 milionů korun v informatice se v Čechách nedaří vůbec, nebo daří z jedných desetiny vůbec protáhnout výběrovými řízeními. Máme v současné době další neblahou aktivitu Centra pro regionální rozvoj, která kontroluje výběrové řízení dopředu a v zásadě je schvaluje. A ta se rozhodla dělit zakázky, čili my musíme jít na nadlimitní zakázky, ale jsou rozsekané třeba do 9 částí. Takže když si vezmete, že jednou částí je třeba infrastruktura, jednou servery, jednou operační systémy, jednou agendy a podobně, a jenom jednu tu část, řekněme servery, vám skončí na úvozu a neprojde vám, tak jak máte implementovat ty další části, na jejich dodávku máte dodavatel právo, protože je řádně vysoutěžil. Takže tady se dá očekávat, že přijde další skupina problémů, anebo se města prostě v tomto případě rozhodnou vzdát se těch dotačních příležitostí. Tak, moje přednáška má být zaměřena na inovace. Já jsem se do téhle chvíle snažil popsat nějak to prostředí, který u nás funguje. Nedělám si ambice v této přednášce vám podsunout nějaký hlubší informace, zejména v oblasti, která je vázaná na legislativu, protože tady přece jenom už některé rozdíly máme. Spíš se soustředím na záležitosti, na nějaké společné znaky v Čechách i na Slovensku, který jsme objevili, a zkusím se spíš zabývat těma řešeníma, které mají vliv na komunikaci, na produktivitu a podobně. Možná, že je to ten správný okamžik, kdybych měl něco říct, proč já jsem tady za firmu Paratek a prezentuju tady v zásadě řešení za veřejnou správu. Jeden ten důvod, to už jsem na začátku říkal, rozhodli jsme se pomoct českým kolegům založit nějakou organizaci, jako máte vy, protože chápeme, že ze svého prostředí na to nemají ani tolik času, ani energie, mají jiné starosti. Ale to hlavní je, já jsem pracoval na obdobných pozicích, jako pracujete vy, ve veřejné správě zhruba 20 let. Firma Paratek je konzultační firma, která funguje asi 5 let, ale v zásadě přebírá některé úlohy informatiků tam, kde potřebují rozšířit nějaké kapacity nebo prostě potřebují pomoc. Tak. Pro mě je poměrně složitý rozdělit, kdy se bavíme o inovaci procesní a kdy se bavíme o inovaci informační. Každá inovace by měla být procesní a ten IT nástroj tam bereme proto, aby jsme ten proces správně zafixovali, aby jsme ho dokázali měřit, aby jsme ho dokázali posunout dál. Čili snažíme se, aby ten inovovaný proces, my tomu říkáme, aby nesněl, omlouvám se za ten termín, ale v Čechách už to není tak, nezní tak vulgárně. Tady jsem dal několik odrážek, podle čeho můžeme hodnotit inovace, ale v zásadě první měřítko hodnocení inovace je bezpečnost toho klíčového pracovníka města,
který tu danou inovaci potřebuje. Skutečně se setkáváme s tím, že města z různých důvodů přicházejí o svoje klíčové lidi, kteří jsou prostě nenahraditelní a na chodu toho města je ta ztráta poměrně dlouho vidět a nikdy se nezacelí nikdy. Čili to řízení rizika ztráty právě těchto lidí je nejčastější důvod, kdy my do té spolupráce s městama vstupujeme. Někdy už to je bohužel ve fázi, kdy pomáháme s krizovým řízením nějakého projektu. Druhý hlavní důvod je samozřejmě řízení produktivity práce. My se setkáváme, nebo my jsme aktivní při komunikaci těch projektů z politiky a musím říct, že u nás jsou za 14 dní volby, takže nás další kolečko čeká znova. A vždycky mě pobaví to jejich překvapení, když zjistí, že bez informatiků to nejde, protože oni informatiku berou některý z nich jako docela dobrou hru, ale neuvědomují si, že vlastně to fungování administrativy je prostě dneska už jednoznačně, jako to si přece nemusíme vyprávět. Ale to překvapení těch lidí, to mě vždycky znova pobaví. Já vám tady zkusím představit některé přístupy, které jsme zvolili a krátce jenom a některé nástroje, které asi budete znát, které známe i my z českého prostředí. Jedno z nich je právě řízení produktivity práce městských organizací nebo veřejných služeb města poskytovaných městským úřadem a jeho organizacema. Snažíme se tam implementovat česko-evropskou normu 15.221 o facility managementu v evropském chápání. Je to poměrně nová věc, spíš tomu říkáme řízení příspěvkových organizací nebo korporátní řízení podle toho, jak to město líp slyší nebo jak si to líp dokáže představit tu změnu. A našel jsem nějaký graf o produktivitě práce ve veřejné správě z nějakých evropských dokumentů. Je to asi 3 roky stará informace a zjistil jsem, že tam máme sousední pozice vedle sebe. My jsme se trošku zamýšleli v České republice, proč to tak je, ale v zásadě jsme přišli na to, že na samosprávy se hrnou sehrne legislativa takovým způsobem, že prostě dost často produktivně zpracovat ty úkoly, ty legislativy prostě nejde. Takže i tam hledáme tu míru. Nemáme ty zkušenosti, že města by se s vlastní produktivitou nedokázaly vyrovnat. Nicméně ten graf není moc hezký. No. Pro řízení inovací používáme metodiku, který říkáme klíčové strategie, čili v zásadě části rozvojových oblastí, které město umí identifikovat, tak se touhle metodikou snažíme přímo navázat na rozpočtový proces, čili snažíme se radním zastupitelům předložit tu myšlenku, že pokud máte nějaký požadavek, potřebujeme na to peníze, nemůžeme splnit požadavek, pokud nám na to nedáte peníze. Združené portály, vím, tohle jsou nějaké fotky řešení, které fungují už poměrně dlouho, je to na nich vidět, ale v zásadě všichni, kdo poskytují v rámci města veřejné služby, ať už to jsou organizace města, nebo neziskové organizace, nebo i komerční organizace, krajské organizace, státní organizace, tak informují na jednom místě
vzájemně si svůj prostor reklamují prostřednictvím rozcestníku. Je to docela efektivní přístup pro komunikaci s veřejností. Trend elektronické komunikace je poměrně žádaný ve veřejné správě, zejména klienti veřejné správy, který spolupracují pravidelně, tak chtějí využívat elektronické komunikace a teď je jedno, jaký systémy, mohl jsem tady připsat nějaký další, ale v zásadě je jim jedno, jaký systémy používají, ale pokud je někdo třeba dovozce aut, chodí na přepážku dvakrát, třikrát v týdnu, chce mít nějakou takovouhle linku, pokud to je architekt nebo nějaký klient stavebního úřadu, je pro ně efektivnější si alokovat elektronický čas, vyřizovat záležitost elektronicky. Máme několik případů a je to poměrně záležitost, která se v tuhle chvíli na více místech připravuje. Je to docela efektivní. Město mobilu nebo jeho varianty na Slovensku znáte, proto jsem to tady zařadil. My jsme pomáhali v Milevsku tohle řešení implementovat. V zásadě nejvyšší ocenění získalo pro komunikaci zaměstnanců města navzájem. To znamená, ředitelka mateřské školky je nějakým způsobem informovaná, může poslat podnět o nějaký vadě s fotkou a tak dále. To samé je řízení podkladů, je to tady, podle mě znáte, v podobě řízení podkladů zastupitelstva, hlasování, ale v zásadě všechny nástroje, které řídí podklady a jsme schopni k těm systémům připojit i externí uživatele. Když se vemu například projektové řízení, tak tam část těch lidí jsou zaměstnanci toho města, část jsou dodavatelé, může tam být právě třeba Centrum pro regionální rozvoj a podobně. Takže potřebujeme, aby jsme měli volné licence těchto nástrojů. Velká poptávka je po zvyšování produktivity práce manažerských funkcí a po kvalitě vedení řídící dokumentace. Ten důvod není jenom pro vlastní práci, ale dost často se setkáváme s různými kontrolními orgány a systémy a s orgány činnými v trestním řízení a podobně. A potřebujeme přesně identifikovat, s jakýma informacemi ten člověk, který v tu chvíli rozhodoval, s kterýma informacemi pracoval. A na to máme třeba tenhle ten nástroj Excellence, kde se k nějakým stavům připojují tikety a je možné rekonstruovat ty důvody toho rozhodnutí. Další příklad, který vede k nějaké efektivitě, k řízení produktivitě práce, je propojení fyzického objektu s informačními systémama. Používáme ho poměrně často třeba pro řízení dokumentace k bezpečnosti práce, ke každému elektrickému zařízení, k prodlužováku a prostě k úplně drobným zařízením máme zapovinnost víc dokumentaci o revizi a máme u toho zařízení udržovat návod k použití, což samozřejmě není vůbec jednoduchý. Když jsem ve veřejné správě tyhle záležitosti měl na starosti, například v nemocničním prostředí, tak to bylo předmětem poměrně častých kontrol a vím, že v nemocnici jsme za to průměrně měsíčně platili asi 30 000 za pokuty. Propojení přes QR kódy, obyčejné mobilní telefony nám tyhle ty problémy odstranilo, takže dneska podobné řešení doporučujeme nebo navrhujeme v našich projektech pro zákazníky,
i pro další použití. Tak. Snažil jsem se proběhnout rychle, nestíhám sledovat čas. Chci se zeptat, jestli máte nějaké dotazy. A chtěl bych připomenout, že bychom rádi měli vaše kontakty a že bychom rádi využili vaše zkušenosti v českém prostředí, v tom, jak se potkáváte, co vám to přináší. Ale samozřejmě taky bychom rádi pomohli navázat nějaké vazby napřímo, protože pro ty jednotlivé odbornosti, tam, kde je to město dál, tak víme, že třeba v oblasti open source jsou to v České republice, řekněme, 3-4 města, které se blíží třeba do Mažlicím a v nějakých oblastech taky, ale ty skupinky pro ty konkrétní odbornosti jsou poměrně malé, takže čím budou mít víc členů a budou moct víc komunikovat, tak určitě to bude pro ně zajímavé. Takže já vám děkuju za pozornost a přeju pěkný den. Děkujem pěkně za druhou prezentaci pána Násovského z fanateku.cz a máme tu třetí prezentaci. Je to hned několik v jedné, jak jsem správně pochopil, minimálně několik tém. V jednej poprosím pána Trepáča, aby aj predstavil jednotlivé témy. Chcem len upozorniť, že počas tejto prezentácie asi by tu mal pristávať ten vrtuľník niekde na hlavnom námestí. Tak neviem, či prerušíme a pôjdeme pozrieť vrtuľník. Dobre, tak ak budeme ho počuť, tak tých 5 minút, 7 dúfam, že pán Trepáč ospravedlní, že urobíme krátku prestávku a vybehneme von to pozrieť. A potom sa vrátime s tým, že za prednáškou firmy Vega bude nasledovať krátka dnešná prednáška a po nej zvyšný program. Tak ak je všetko pripravené, nech sa páči. Miro, máš slovo. Takže ďakujem, Miroslav. Takisto vás všetkých vítam v Nových Zámkoch. Ja prichádzam z Liptovského Hradku a začal by som moju prednášku takými dvoma výročiami. Jedno výročie bude budúci rok a to bude 40 rokov od založenia školského výpočtového strediska v Liptovskom Hradku. Vlastne Mirko chodil na tú istú školu ako ja, strednú elektrotechnickú školu a bola to taká vízia možno budúceho systému spracovania, ako sa to dá vyriešiť. Čiže napríklad naša škola v tom roku 75 získala prvý sálový počítač na strednú školu vďaka pánu inžinierovi Habiňákovi. A bolo to na nejakú výchovu budúcich technikov, ale zároveň potom sa to používalo, ako to školské výpočtové stredisko existovalo, na rôzne doplnkové služby, výpočtové, počítalo to výplaty potom všetkým školám. A v zásade moja prednáška je o tom, že pomaly za tých 40 rokov sa vraciame k tomu istému, čo sa teda začalo tvoriť. To znamená, naša technika nám umožňuje robiť na jednom serveri viacero aplikácií pre viacero nezávislých organizácií. No a keď je to taká okrajová téma ako dochádzkový systém, samozrejme dochádzkový systém je len jedna časť našich aplikácií, ktoré tvoríme ako firma, ale práve tá dochádzkový systém je práve na túto inštaláciu v cloude pripravená. Takže na úvod možno to nás nepozná, vznikli sme roku 92, hlavne sme sa vyprofilovali teraz na identifikačné systémy, čiže kompletné portfólio systémov, od dochádzkového systému, prístupových, návštevných a tak ďalej. V zásade sme hlavne pri stredných a väčších výrobných firmách, ktoré to prostredie automaticky žiada si takúto nejakú agendu, pretože bez našich systémov by jednoducho neboli schopní prvý pracovný deň vypočítať dochádzku a preniesť to do mzdového systému a dajme tomu druhý deň mesiaci reportovať do účtovníctva nejaké výsledky pre akcionárov. Takže toľko o našej firme. My ako firma samozrejme máme dlhé zázemie, čiže tak ako to bolo spomínané, niekedy je to tak, že tým riešiteľov na mestskom obecnom úrade niečo rieši, ale zastupiteľnosť nie je. V zásade my ako malá firma pri nejakých normálnych cenách ponúkame takú vec, že nejakú spoľahlivosť a
dlhodobosť dodávateľa. To znamená, pokiaľ nejaký systém si kúpim od takejto firmy, tak môžem vlastne si garantovať to, že jednoducho v prípade, že sa mi niečo stane, tak tá firma nastúpi, zaservisuje to. V prípade teda, že sú legislatívne zmeny, samozrejme automaticky to spraví. Čo sa líšime, lebo však tých dochádzkových systémov je strašne veľa na trhu, v Čechách ani nehovorím, ale v zásade my vytvárame a vyrábame vlastné technické vybavenie. To je možno také niečo, čo nám vadí. Veľa vecí sa dováža z Číny, v zásade to tí dodavatelia nevedia prispôsobiť, tlačia biometriu, ktorú legislatíva nepodporuje u nás. No a my tieto technické vybavenia budujeme, to znamená, vieme vám to prispôsobiť na vaše konkrétne podmienky. Tým pádom aj garancia servisu minimálne 7 rokov. Dnes sme teda si pripravili pre vás také dve prednášky. Chcel by som sa teda povenovať využitiu privátneho cloudu pri spracovaní tejto agendy. No a druhé je taký úvod, neviem, či trošku registrujete, ďaleko dosahovú bezkontaktnú technológiu, ktorá vlastne v budúcnosti by mohla nahradiť čiarové kódy. Z hľadiska dochádzky, samozrejme, legislatíva nám predpisuje evidenciu, to znamená, každý zamestnávateľ musí evidovať dochádzku. Samozrejme, môže to byť aj na úrovni len písanky, ale to mi nerieši to, že jednoducho v reálnom čase na konci mesiaca by som mal tie podklady presunúť do mzdového systému. A to je hlavný dôvod, aby som jednoducho zefektívnil tento proces. No a o tom sú aj naše systémy. No a keďže sme sa stretávame s takými zákazníkmi, ktorí sú rozlezení po celom Slovensku a majú viacero závodov pod sebou, po prípade vlastne máme aj taký projekt na verejnej správe, ktorá pod svojimi podriadenými organizáciami stretáva viacej organizácií, tak sme boli prostredím dotlačení do toho, že sme vybudovali dochádzkový systém, ktorý je vhodný na prevádzku v cloude. No takže tento systém sa vychádza z našej histórie, a to je len nejak tie 20 ročné, ktorú máme, ale 12 rokov máme systémy celoplošné v prostredí intranetu. Aplikácie sú teda v open source, teda napísané z databázov buď Microsoft alebo Oracle. No a všetko to vlastne je teda schopné prevádzkovanie na jednom spoločnom serveri. No z tohto systému, ktorý teda 12 rokov prevádzkujeme, sme vytvorili centrálny systém s mandátnym systémom riešenia, to znamená v jednej databáze môže byť viacero nezávislých organizácií. Riešenie samozrejme je schopné prevádzkovania privátnom aj v verejnom cloude. Tie technické možnosti samozrejme rôzne ľudia majú rôzne. Začali sme spoluprácu aj s operátormi, ktorí majú vlastné zázemie na umiestnenie, ale to je skôr smerovanie na nejakých malých zákazníkov. Mesta a obce samozrejme sú v súčasnej dobe vybavené dostatočnou technikou na to, aby napríklad na jednom servisu spoločnom dokázali bežať údaje pre mestský úrad, technické služby, kultúrne stredisko a nejaké školy, ktoré takisto mesto ako zriadovateľ sponzoruje. Takže hlavná výhoda, a prečo to vlastne hovoríme, je to, že zníži prevádzkové náklady mesta ako takého a samozrejme všetkých organizácií, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti mesta. Je to možno taká klasická myšlienka, pretože každá škola má rada účtovníčku mzdovú, každé technické služby majú mzdovú účtovníčku, ale jednoducho súčasná doba to vie poriešiť inak, to znamená, tie osoby sa dajú využiť možno na inú agendu. Bol taký prieskum, že koľko dokáže jedna mzdárka vypočítať výplat, tak neviem, či niekto vie, kto vlastne vyhral, ktorá organizácia. Jedna mzdárka na počet výplat. Máte prehľad? 5, 4. No, Slovenská sporiteľňa trošku vedie, je to asi okolo 1000. Samozrejme je tam informačný systém SAP, mzdový systém. Majú dochádzku takú spojenú, že majú dochádzku od nás a majú dochádzku aj v SAPE. A jednoducho aj ten termín je reálny, to znamená na začiatku mesiaca. Takže z hľadiska úspor, ja mám také tri okruhy. Prvý, som aj minulý rok vám hovoril, že v roku 2011 sme robili taký prieskum. Konkrétne to bolo Trenčiansky samosprávny kraj, kde už máme druhý rok takéto riešenie prevádzke. Vyšlo z toho, že teda na 120 organizácií, ktoré sú v tomto kraji, pri 6,5 tisíc zamestnancoch a 2/3 teda pracovalo v jednozmennej prevádzke. Tak určené zadávanie a spracovanie dochádzky bolo približne 3x dlhšie ako elektronické
A ručné zadávanie údajov v tom zdrojovom systému bolo 5 krát dlhšie ako import. To znamená automaticky, samozrejme, všetky tie agendy sa predlžujú a je potreba väčšieho počtu ľudí pri celej agende. Celé technológia cloudu umožňuje to, že teda žiadne programové vybavenie nemám na klientských staniciach, všetko je teda internetovom prehliadači. To znamená updaty, upgrady, všetko sa rieši na centrálnom serveri. Technológia je samozrejme takisto zjednotená, to znamená v tých organizáciách sú rovnaké čítačky. Leska servisu môže mať ja ako administrátor nejaké zálohe, po prípade moja servisná organizácia mi to vlastne poskytuje. Druhá vec z hľadiska toho vyučiteľnosti času. Tieto systémy samozrejme ponúkajú kompletný audit spracovania vyhodnotenia. No a samozrejme my ako novinku ponúkame takú vec, že by sa dali napríklad za dochádzkový systém platiť len podľa počtu dochádzkových listov, ktoré sú spracované v danom systéme. No a z hľadiska evidencie samozrejme ľudia sme zvyknutí na nejaké čítacie jednotky v prostredí výrobných chodníkov, ale tento systém samozrejme umožňuje evidenciu pomocou virtuálnych klientov v prostredí počítačov alebo vlastne aj mobilné aplikácie na mobily samozrejme. Aktuálne máme prevádzke verzie pod Android, pripravujeme teraz pod iPhone. Takže a samozrejme ďalší ako aspekt je racionalizácia hľadiska toho centralizovaných výpočtov miest. Práve na tom projekte, ktorý som spomínal, na Trenčianskom samosprávnom kraji, sa nám to práve nepodarilo dotiahnuť. Neviem prečo, ale v zásade je to nasmerované tak, že tie údaje sú dostupné na centrálny výpočet miest. Zatiaľ na tých organizáciách majú lokálne mzdy. Takže tu je nejaký obrázoček, ktorý popisuje, ako to môže celé vyzerať. To znamená, mám tie aplikácie a databázu na privátnom alebo verejnom cloude. Všetko je prepojené cez internet. Na každá organizácia má buď čítaciu jednotku, alebo má len tú aplikáciu na smartfóny pre kolegov, kolegyne, alebo má aj kombináciu. Tam sú trošku tak neviditeľne obrázočky na ako vyzerá daná aplikácia. To znamená, tá aplikácia je napríklad viazená na pozíciu GPS, po prípade na lokálnu Wi-Fi. To znamená, nepoznačím si ju, pokiaľ nie som prihlásený na konkrétne sieti. Z hľadiska obchodnej politiky máme aplikáciu rozdelenú na tri úrovne. Jedna úroveň, to je tá základná, ktorá v zásade umožňuje len evidovať dochádzku, to znamená eviduje príchody, odchody, to je taká náhrada tej písanky, ako poznáte. Druhá edícia, to je ten ktorý štandard, ktorý by sme doporučovali, to je samozrejme to, že je to už prepojená agenda na mzdový systém. No a tretia je špecializovaná o to, že už majú doplnkové moduly, ktoré majú vyhodnocovať a vyhodnocovať dochádzku, to znamená pohotovosti, cestovné príkazy a rôzne špeciality, ktoré hlavne majú výrobné podniky, kde kolektívne zmluvy upravujú vyhodnocovanie dochádzky nad rámec zákonníka práce. Takže toľko asi v rýchlosti dochádzkovému systému. Samozrejme neviem, aká situácia je. Neviem, či to je niekto z Košíc minulý rok. Pani informatici nie sú tu z Košíc? Tam bola taká takisto prednáška IKT na meste. Bolo písané, máme dochádzkový systém, všetko funguje, ako sme šli a na informatike bola písanka, do ktorej sa písali ľudia príchody, odchody. Takže som si položil otázku, či ten systém naozaj funguje, aký je potrebná ešte paralelná evidencia z hľadiska písanky. No a samozrejme je otázka aj na to, že či tie systémy, teda, ktoré máte nainštalované, aký máte, sú teda prepojené na mzdový systém, alebo slúžia len na tú náhradu písanky. Takže tieto otázky teda do pléna. No a teraz by som paralelne prešiel k téme číslo 2, a to je práve UHI-verová identifikácia a evidencii inventarizácie majetku. My ako firma sme práve začali dochádzkové systémy tvoriť na bezkontaktné technológie. Niekedy boli samozrejme tie magnetické kartičky, alebo čiarové kódy. My sme hneď nabeli na bezkontaktnú technológiu. No aktuálne tá bezkontaktná technológia sa posúva. Je teraz v praxi využívaná technológia UHF, ktorá je celosvetovo niekde v rozmedzi 860 až 960 MHz.
U nás je to 867 MHz, to sa na každý úrad trošku upravuje, ale práve táto frekvencia umožňuje to, že ten čítací dosah vysokofrekvenčných technológií je vyšší, ako ste zvyknutí z bežných dochádzkových systémov alebo autobusových, to znamená o 20 cm vyššie. Je to technológia, ktorá podľa nás nahradí v budúcnosti čiarové kódy, hlavne z toho titulu, že na tom čipe môžu byť zapísané informácie, ktoré na čiarom kóde sa už nezmestia. To znamená nielen to, že o aký výrobok sa jedná, ale zároveň tam môže byť doba spotreby a nejaké vlastnosti produktu. Čiže sú veľké projekty, ktoré v Amerike v Tesku, to ste určite počuli, že hážem si tovar do košíka, pri nemu pokladu už len zaplatím. Tá práve táto technológia sa využíva v týchto systémoch. Takže to snímanie má výhodu v tom, že číta cez rôzne nekové materiály a nie je práve nutná priama viditeľnosť. Umožňuje antikolizné snímanie, to je práve to, že v tom košíku môže mať viacero tovarov, ktoré má každý svoj čip a ten systém čítania postupne vyčíta všetky tovary, ktoré sú tam. Vzdialenosť môže byť až do 12 metrov, to je hlavne vo výrobných procesoch, kde sú špeciálne antény a dokážu naozaj, dajme tomu prechodom kamióna cez nejaký gate, tie informácie získať. No a tým pádom sa ponúka nejaká možnosť vyššieho stupňa automatizácie. Takže základné vlastnosti, ktoré poskytuje, tak evidencia materiálu a ten systém, teda konkrétny, ktorý máme pripravený, tak evidencia materiálu z údajmi definovaný podľa požiadaviek zákazníka. To znamená, máme tam možnosti importu cez CSV zo skladového hospodárstva. Na základe týchto naimportovaných údajov vieme generovať RBD štítky. Ono to funguje tak, že z výroby vlastne máte štítky, ktoré majú sériové číslo a tie informácie, ktoré chcete zapísať, si môžete na ten štítok zapísať, čiže prostredníctvom toho nášho softvéru a čítačky tie informácie prenesiete na štítok, no a potom ich vlastne nalepíte na aktivé predmety, to znamená nahradíte tie čiarové kódy. Stále potom tie štítky, rozumiete, v tom softvéri máte nevedomú topológiu miestnosti, budov, čiže ku každému predmetu si dáte informáciu, kde to je umiestnené, no a priradíte teda jednotlivým kódom. Samotná inventarizácia, na to slúži také prenosné čítačky, jeden z príkladov je vpravo. Samozrejme, tento konkrétny model je čítanie do 20 cm. Pokiaľ chceme mať čítanie väčšie, tak musia byť také špeciálne antény k tomu pripojené. No a tým, že vlastne prejdeme takýmito snímačmi cez tie predmety, tak si teda vytvorím invertívny súpis, ktorý potom z tej čítačky vyčítam a v nejakom prehľade mám potom spracovaný. Na označovanie výrobkov sú rôzne systémy. Samozrejme, z hľadiska, keď popisujeme inventarizáciu, tak sú to vlastne tie vpravo, ktoré máte, to sú nálepky, ktoré môžu byť na nekovové materiály alebo na kovové materiály. Z hľadiska výroby sú rôzne klinčeky a také planžetky, ktoré sa potom aj mechanicky upevňujú na materiály. A samozrejme, záleží aj od toho typu, aký ten čítací dosah potom vlastne je. Z hľadiska tých antén, ako som spomínal, tak sú rôzne typy antén a tu napríklad máte také obvyklé čítacie vzdialenosti sú teda od 30 cm do 10 m, do 12 m tá najväčšia. Takže ja som prebehol, teda tá helikoptéra, som tu stihol za 15 minút, trošku som sa aj zadýchal, aj spotil, lebo je tu dosť zlý vzduch. Takže toľko som len chcel som sa vám predstaviť ako firma, ktorá teda dodáva spoľahlivé dochádzkové systémy a do budúcna určite bude priestor na racionalizáciu týchto procesov, nielen na meste, ale mesto by sa malo pozerať aj na peniaze, ako sa pozerá napríklad naše mesto, že postupne technické služby sú ako odbor pod mestom. Mestský kultúrne stredisko je ako odbor pod mestom, čiže to vedenie mesta racionalizuje určité procesy a takéto systémy ako náš vlastne dokáže nejakým spôsobom znižiť prevádzkové náklady. No a UHF technológia, neviem do akej miery, koľko máte predmetov DKP, ale do budúcna vám to takisto môže zrýchliť tú evidenciu a vyhodnocovanie.
Takže pripravil som potom takú malú tombolu pre vás, za vizitku teda budem mať vonka pripravené a potom by som teda bol rád, ak by ste boli takí zlatí a za vizitku teda vyhlásime potom v priebehu, neviem, uvidenejšie prestávky výhercov. Takže ďakujem vám za pozornosť a želám úspešný priebeh deňa. Čas máme dobrý, tak ešte poprosím nejaké otázky na Mira Trpáča. Ja ešte k tomu výročiu toho výpostového strediska v Liptovskom Hradku poviem, že až vlastne ja som do Hradku nastúpil v 83. či kedy, vlastne až od 20-30 rokov vidno, čo spôsobí, keď sa umožní mladým ľuďom, v tom prípade stredoškolákom, dnes by som také niečo robil na základných školách asi, prístup k najnovším technológiám, že od 30 rokov sa potom stretávame tí, čo v tom Hradku študovali, či je to Miro, či som to ja spomínal, že Habiňákovci vlastne a Korageo vznikla tiež vlastne v Hradku. My sme študovali na elektrotechnike, oni na gymnázium a sú tam ďalší ľudí, ktorí ako keby dôsledkom podľa ma práve toho výpočtového strediska je, že sa venujeme týmto novým technológiám a hneď ma napadol projekt fakt, že vytvárať na základných školách nejaké malé strediska, možno jednu nanotechnológie, druhé bude nejakú biotechnológie, ďalšie bude neviem čoho, že sa nakúpi to najnovšie, čo vo svete je, dá sa to na základnú školu nejakú väčšiu alebo sústredí sa okolo nejakých základných škôl a verím, že v 2030 to bude mať nejaký efekt. Toto je naozaj dobrá prax a dobrý nápad na vytvorenie nejakých mini vzdelávacích alebo mini vedeckých vzdelávacích aktivít. Tak ale niekto tu zvihol ruku, tak ešte otázočka. Ja som vám chcel povedať, že v 74. som nastúpil do Hradku študovať. Tak sme tu viacerí. V 75. bol súpritl, keď sa 10.25 nasadzovala, predtým tam bol počítač MSPDA a pán Habiňák nás zavolal celú triedu, bielý flašek, my chodili otvoru v DR najpočnom stredisku a starý počítač dosky polovodičové, technológia Vibera a rozdával, keď nám to pozdravili na to, ako sme dostali nejakú medailu. Keď sme mali šancu si na to šancu. A nový počítač do pár dní bol tam. Učia chodili tam z celého kraja odhľadovať programy študenti. Áno, pamätám si, že bola internátka, spôsobený. Áno, tak som ešte málo ľudí vymenoval, ale je nás tu viacej, ktorý vychoval Liptovský Hrad, výpočtové stredisko, ale aj tá elektrotechnická škola, ktorá bola naozaj fantastická. Ja vám poviem, že v 3. ročníku na strednej škole sme s učiteľom zo strednej školy programovali mikroinštrukcie, že nie, že v assembleri alebo zrobili, ale v mikroinštrukciách. Ja som si vytiahol tú otázku potom na vysokej škole na štáte som vytiahol tú otázku, že čo sú to mikroinštrukcie, tak... Hej, tak som... keď som mal 14 rokov, tak som to robil na... Čo to boli tie 8-bitové nejaké počítače? PMI 80. Áno, PMI 80, tam súčasný riaditeľ elektronickej školy tam vytvoril takú aplikáciu, že dalo sa preprogramovávať mikroinštrukcie. Dobre, čiže toľko ešte tu, áno? Tam sa to potom ešte zviezlo ďalej, že ja som napríklad chodil do Tesly a tam vtedy mali tie kanadské ústredne, Mitre, či ak sa to volalo, a tam sme už pre motorovú assembleri programovali a už od prvej triedy som tam chodil. Takže nie len samotné výpočtové stredisko, ale tam bolo viacej takých ľudí, ktoré ťahali na to, čo je. Tak, ako sme sa zaspomínali, vďaka. Teraz mám takú informáciu, napríklad stredná priemyselná škola elektronická, teraz je združená škola elektrotechnická. Jediná škola v kraji, ktorá si dokázala odmietnúť uchádzačov príjem. Čiže problém je teraz celoslovenský, že všetky školy stredné práve prijímajú aj takých ľudí, ktorí na tej škole by nemali čo robiť.
A teraz je situácia taká, že práve škola elektrotechnická mohla odmietnúť takýchto uchádzačov. Čiže taký svetlý príklad, že ako sa to dá, hlavne tým prístupom, alebo pán Intel Daniš, ktorý vlastne robí túto vec, popularizuje to, tak má úspech. A práve napríklad my robíme ako firma z Liptovského Hradku, že tí naši pomieští chodia ku nám na praxe. Napríklad jeden chlapec, ktorý tam bol tretiak, robí takú aplikáciu, ktorá slúži na informovanosť obyvateľov v meste o akciách. Tak my sme napríklad vzdávali, som ktorý na tej strednej škole neviete ich naučiť o databázach a referenčná integrita, indexy a takéto. Tak vlastne my sme im pomohli prerobiť tú aplikáciu, aby mala určitú úroveň. Lebo samozrejme tie komisie, ktoré robia na staroškolské činnosti, vnútri nevidia, vidia ten vonok, ale to vnútro aplikácií nie. Čiže my ako zase firma bývalých absolventov pomáha týmto chladcom, my sa posunuli ďalej. Teraz máme tiež jeden projekt ešte na takú štvorkovku pre postihnutých. Máme jedných šikovných ľudí, ktorí majú práve s mobilitou problém. No a vo Švédsku našli taký vozík, ktorý švédska firma vyrába pre amerických invalidov. Je to taký vozík, ktorý je schopný pohybu aj v teréne, aj celkom slušnou rýchlosťou. Keď si to pozriete, tak je to štvorkolka s servomotormi a na baterky, takže takýto projekt napríklad na konci školského roku boli aj cez prázdniny, chlapci chodili, tak sa využili tie stavebnice Lego, ktoré Slovak Telekom dal na stredné školy, spojili dve riadiace jednotky a naprogramovali systém 4x4, to znamená, to vozítko z toho Lego sa dokázalo otáčať na mieste. No a teraz vlastne postupujeme ďalej, kúpime riadiace jednotky, krokové motory a čo je firma LT, ktorá vyrába záložné zdroje, máme takú spoluprácu, to znamená nám pomôže urobiť tú zdrojovú časť. A výsledkom by mohol byť taký normálny komerčný produkt na úrovni strednej školy. Dobre, kto ešte si zaspomína svoje stredné školy? Ak nie, tak máme za sebou prvú časť týchto prednášok. Myslím, že v celkom príjemnej atmosfére. Vrtulník nepristál, alebo sme ho nepočuli, možno nejaký tichý americký. Tak momentálne vyhlasujem prestávku. Bude kratučka 10-minútová, čiže stretneme sa tu o 10.45, tak vás poprosím. Ja budem hovoriť troška o Axise, o vlastne ako firme ako takej, o produktoch, ktoré ponúkame, ale úplne len tak zľahka, aby som vás nezaťažoval proste všetkými produktami, ktoré máme a čo vlastne všetko robíme. Len pre takú vašu predstavu, jak hovoril pán primátor ráno, nenechajte sa posielovať, ja vás troška len tak zľahka pokropím, ale potom príde vlastne kolega, náš partner, veľmi dobrý z Nového Mesta, Jan Košovič s kolegom Denis Kristovom, ktorí odprezentujú nejaké reálne riešenia, ktoré vlastne nasadzovali, jak na Slovensku, tak uvidíte aj nejaké pikošky zo sveta. Takže moje meno je Milan Bachleder a ja zastupujem Axis, ako to sa volá pozícia, krkolomne Distribution Account Manager, ja mám na starosti v podstate distribúciu vo východnej Európe, ale keďže všetci kolegovia, ktorí majú na starosti partnerov a koncových užívateľov, sú už rozberaní po iných akciách po Československu, tak táto akcia pripadla na mňa. Ja som tu bol asi pred 3 rokmi v Trnave a strašne sa mi páčila, preto ma napadlo, že by som sa zúčastnil zase. Začnem úplne hneď z hurta. Axis je švédska firma. Neviem, či niektorí z vás viete o tom. Máme tak zhruba nejakých 1600 zamestnancov, obrat 700 miliónov dolárov a založená v 84. vo Švédsku. Takže je to švédska firma a tomu zodpovedá vlastne aj tá kvalita a ten prístup na ten trh. My nie sme, jak by som to povedal, Aziati, proste navali to na trh a potom nechať to tak, vlastne nech sa deje, čo sa deje. My pracujeme s trhom dlhodobo. Axis, možno ste zase zachytili, jednička na trhu v IP videu, v IP kamerách, takisto v celkových kamerách, to zahrňa analogové aj IP kamery spoločne a takisto sme jednička v enkoderoch.
či ste už zachytili IP video, už asi hej, ale enkodery, pokiaľ máte nejaké inštalácie ešte stále na analogu a chceli by ste tam mať nejaké analýzy, aplikácie a tak ďalej, tak to vám môže poskytnúť ten encoder, ktorý vlastne prepojí ten analogový svet s IP svetom. Zase troška chvastanie. Axis bol prvý vlastne výrobca, ktorý vyrobil sieťovú kameru, IP kameru v roku 96. A odtedy sme v podstate prví na trhu. Potom je toho veľa, čo sme boli prví, vlastne všetci ostatní, aj čo počúvame od ostatných vendorov, sa doťahujú, kopírujú všetky možné naše produkty a tak ďalej. Takže máme vlastné procesory v kamerách, nie je to, že by sme kupovali nejaké počítačové procesory alebo také niečo, ale máme vlastné procesory, preto vieme pracovať lepšie s tým obrazom, výsledným obrazom, ktorý potrebujeme dosiahnuť a tak ďalej. Mali sme prvú termálnu kameru a tak ďalej, proste ďalšie technológie, ktoré zlepšujú využiteľnosť toho obrazu. My sa neporovnávame s kamerami box vedľa boxu, ale je to komplexný problém, ten kamerový systém. Není to len kamera vedľa kamery. Výhody Axisu, otvorená platforma, to už niekoľkokrát dnes zaznelo. Možno ste sa stretli s inými značkami, ktoré ste nasadili vlastne celý systém a už ste nemohli nič vlastne tam doinštalovávať, žiadne ďalšie analýzy, žiadne ďalšie kamery a tak ďalej. My sme otvorená platforma, zase naše kamery fungujú na Linuxe a spolupracujeme s inými partnermi, s inými softverovými výrobcami a s inými výrobcami hardwareu, takže naša platforma, alebo naše kamery sú len jedna súčasť celého systému kamerového. Výnimočná kvalita obrazu znamená, že tá využiteľnosť toho obrazu je veľmi vysoká. Zase hovorím, je kamera a je kamera. My si dávame záležať na tom výstupe, na výsledku, na kvalite toho obrazu a ten potom sa dá veľmi, ten má veľkú využiteľnosť, keďže ten obraz je vysoko pixelovaný, by som povedal. S tým je spojená aj extrémna citlivosť na svetlo. Axis už teraz pracuje na produktoch, ktoré budú na trhu nejak za 5 rokov, takže si viete predstaviť, na čo všetko sa pracuje teraz. My máme zhruba 1/3 ľudí robí vo vývoji, takže je to zhruba 600 ľudí vo Švédsku a snažíme sa byť vlastne stále lídrami na tom trhu. A tým pádom potom sme vedúci alebo jednička na trhu. Naše portfólio je pre partnerov a distribútorov, by som povedal, aj nočnou morou, ale zase pre koncových užívateľov a aj v podstate pre vás je široké spektrum produktov vlastne výhodou. My pokrývame všetky možné témy použiteľnosti. Takže máme fixné kamery, termálne kamery, pokiaľ potrebujete v noci identifikovať ľudí, enkodery, ako som vraval, fixné domky, skryté kamery, dosť často inštalujeme napríklad do bankomatov, také maličké kamery, ako s inými partnermi, s veľkými partnermi, security partnermi, ktoré nemáte šancu vidieť, je to len taká hlavička špendlíková. Potom máme vlastný software a takisto spolupracujeme aj s tretími stranami na vývoji softvéru, PTZ-ky, príslušenstvo, tam máme zhruba 500 plus položiek. Takže pokiaľ potrebujete niekde prichytiť kameru, máme určite na všetko riešenie. A teraz najnovšie, zatiaľ to ešte nie je dostupné u nás vo východnej Európe, ale už začíname predávať prístupové systémy. Video management software je veľká téma, okrem kamier
je veľmi dôležitý software, ktorý používate. Máme tak vlastný kamerový software, volá sa Camera Companion a Camera Station. Camera Companion je zadarmo, dá sa už aj používať na iPhone a Androide. Všetko je to zadarmo a väčšinou sa to používa u malých inštalácií do 16 kamer, takže je zadarmo nami podporovaný software na našich kamerách. Potom je tam Axis Camera Station, ten už je od 16 kamer a vyššie, tam je už nejaký menší poplatok za užívateľov a tak ďalej, ale ten má už oveľa vyššie analytické schopnosti. Potom máme Axis Development Partners, tí nám predávajú najviac softwaru doteraz. S tými spolupracujeme na vývoji analýz, robíme heatmapy v obchodoch napríklad a podľa toho môžete vidieť, koľko ľudí sa zastavilo pri ktorej polícii, pri ktorom produkte a potom na základe toho môžete zmeniť vlastne rozloženie produktov v obchode a tak ďalej. Potom máme počítanie ľudí, cross-site detection, to znamená, pokiaľ si nastavíte nejaký bod, ktorý keď niekto prekročí, tak sa vám rozoznie alarm a tak ďalej. Hostovanie, riešenie, to zatiaľ nie je u nás nejak rozšírené, to je viac menej v západnej Európe a v Amerike. Softwarové nástroje pre správu, to znamená nastavovanie kamier, to je takisto zadarmo, to si môžete stiahnuť u nás z Axis webu. A potom aplikácie do kamier. Jedna z výhod našich kamier je, že sa to video dá nahrávať aj do kamier. A ten software zase nemusíte používať nejaký server, nejaký NVR-ko alebo niečo také, ale môžete používať analýzu priamo v kamerách. Tie si nahrávajú vlastne všetko, čo potrebujú do seba a potom raz za týždeň si to všetko stiahnete alebo môžete si nastaviť zase rozličné alarmy a tak ďalej priamo v tom v tej kamere. Tu by som sa chcel zastaviť, hovorím, nedajú sa porovnávať kamery a kamery. Musíte zase pozerať na ten problém kamerový úplne z iného pohľadu. My sa to snažíme tlačiť na trh, aj preto sa nám celkom darí, hlavne v tých väčších a stredných projektoch, a tie menšie sa snažíme teraz preraziť tiež. Pokiaľ záleží od situácie, na čo potrebujete tie kamery. Pokiaľ máte málo svetla, tak potrebujete nejakú špeciálnu technológiu, ktorá vám zlepší ten obraz v noci. Na to máme technológiu Lightfinder, ktorá od 4 luxov vám robí ešte farebný obraz. Takže vidíte, môžete identifikovať ľudí, farbu, oblečenia, tváre a tak ďalej. Potom, pokiaľ máte silné protisvetlo, napríklad máte situáciu, že máte internú kameru, ale potrebujete vidieť aj, čo sa deje vonku na ulici, a tam je nejaká presklená tabula a tam vám svieti slnko, tak väčšina kamer vám proste nezachytí, čo sa deje vonku, ale náš systém VDR vidí čistý obraz aj vnútri, aj vonku. Nemáme na to čas, že by som vám to ukázal všetko, ale fakt je to funkčné a je to dosť kupované. Detaily obraze, na to potrebujete HD obraz, scény na výšku, často sa to rieši nejakým kolomným proste prehadzovaním kamery a tak ďalej, alebo nejak v obraze, ale my máme na to zase technológiu, ktorá sa volá Collider Format. Softwarovo si prehodíte vlastne obraz v kamere a nemusíte proste sa s ničím hrať. Hĺbka ostrosti, rozpoznávanie v tme, zase záleží, čo chcete. Že či chcete sledovať obraz v miestnosti a stačí len, že vidíte nejaké čmuhy, že proste viete, že tam niekto je a zaznie alarm, alebo potrebujete identifikovať človeka. Pokiaľ potrebujete identifikovať človeka v noci, tak najlepšie je ten infrared, vlastne to infračervené svetlo a tam vidíte vlastne všetky obrysy tváre, obrysy oblečenia, ale zase chýbajú farby. Pokiaľ chcete farby v noci a není to úplne uzavretá tmavá nejaký kontajner alebo niečo, tak tam sa dá použiť Lightfinder, lebo on získava to zbytkové svetlo aj napríklad z exit toho znaku,
Pokiaľ potrebujete detekciu v tme, tak na to sú najlepšie termálne kamery. Tie sú dobré na dlhé priestory, na veľké priestranstvá. Pokiaľ potrebujete sledovať perimeter, že vám tam niekto preskočil plot alebo niečo také, tak na to sú najlepšie termálne kamery. Ako som vravil, tak máme veľa tých kamier v portfóliu, tak tie pokrývajú proste všetky možné, my to nazývame vertikály, je to také zase krkolomné slovo, alebo tú použiteľnosť tých kamier. Máme špeciálne kamery pre tie banky, jak som hovoril, tie skryté kamery, alebo na počítanie peňazí, pokiaľ stroj počíta peniaze, tak takisto to môže byť kamera, ktorá to celé sleduje. Takisto nad kasami v nákupných centrách a tak ďalej. Potom máme pre mesta, čo môže byť asi pre vás zaujímavé. Na to máme špeciálne softvery, špeciálne kamery a tak ďalej. Kritická infraštruktúra, tam máme nejaké rôzne kamery, ktoré sledujú napríklad ropné plošiny, nejaké závody na výrobu železa a tak ďalej. Pre štátnu správu, vzdelávacie inštitúcie, zdravotníctvo a tak ďalej. Proste máme ľudí, ktorí vytvárajú celé to riešenie už priamo v Axise pre tých partnerov našich. Máme v Axise strašne veľa, ktorí už robia priamo s tými biznisovými. Okruhmi. Riešenie pre kamerový systém, čo vlastne to môže priniesť? Okrem takých základných vecí, ochrana ľudí, majetku, alebo bezpečnosť, napríklad v Ostrave máme nasadených 300 kamier, ktoré sledujú a potom optimalizujú dopravu. Oni sledujú, vlastne čítajú EŠPZ-ky, ale to je zase na niečo iné, to sa posiela niekam iná. Ale tú dopravu sledujú, počítajú autá, v rádoch a tak ďalej a na základe toho proste sa je nastavený systém, ktorý predĺžuje alebo skracuje tie čakacie doby na semaforoch. A jedna, vlastne čo by som povedal, je zlepšenie, jedna z hlavných výhod je zlepšenie image mesta. Pokiaľ chce mestská správa mať viac ľudí v meste, tak tí ľudia sa tam musia cítiť bezpečne. A jedna z tých pozitív je vlastne ten kamerový systém. Takto to môže vyzerať vlastne v meste. Môže to byť buď ten kamerový systém sa môže používať iba na dopravu alebo iba u policie, ale tie väčšie mesta už často siahajú na komplexný kamerový systém, kde vlastne všetky tieto zložky posielajú nejaké streamy do hlavnej kontrolnej miestnosti a oni potom optimalizujú ten chod toho mesta na základe toho kamerového systému. Tak z mojej strany je to všetko. Teraz nastupuje náš partner Jan Kašovič s kolegom, ktorý ma predstavia konkrétnejšie nasadenie našich kamier, jak tu na Slovensku, tak to už vám povedal. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Ďakujem hlavne organizátorovi a aj partnerovi Vanovi Bachledovi zo spoločnosti Axis, že sme mali možnosť a máme teda zúčastniť sa v takéto hlavnom počte návštevy vlastne prezentácie našej, ktoré vám chceme povedať niečo o konkrétnych nasadeniach a o bonusoch, ktoré prinášajú konkrétne nasadenia. Naša spoločnosť z Nového mesta nad Váhom vlastne už 14. rok na trhu. Prinášame dlhodobo a snažíme sa vlastne zákazníkom dať viac, ako sú tie obyčajné veci, pretože všetci ste sa stretli určite, alebo ste strávcami jednoduchého kamerového systému, možno rozšíreného. To, čo my už roky ponímame ako benefit vlastne tých kamerových systémov, sú tie veci, ktoré sú za nimi. Čiže proste nepredať a neprevádzkovať iba kamerový systém, ktorý niekde ukazuje kamery, ale snažiť sa vám priniesť výhody toho všetkého, a to sú riešenia, ktoré spomínal pán Machleda, či sú to inteligentné analýzy, alebo je to inovatívny dohľad, alebo niečo, čo vám dá viac a
posunie vás to vlastne v tomto riešení oveľa ďalej. Ak som hovoril, že sa vlastne snažíme prinášať viac v tých kamerových systémoch, tak určite si tým súvisia informačné technológie. Všetci viete v rámci internetu, čo sa môžeme dozvedieť, čo vlastne nám prinášajú, aké značky kamier. Ja tu dnes budem hovoriť hlavne o Axise, hoci tých kamier v tom portfóliu viete sami, že je strašne moc. Samotný Axis ich má momentálne asi 120. 120 typov. Takže keď si zoberiete ostatné značky, to teraz nie je dôležité spomínať, tak naozaj výber tej správnej kamery je jedna veľká neznáma a treba naozaj skúsenosti na to, aby ste správne identifikovali, akú kameru kde máte dať, aby vám potom priniesla to, čo vlastne od nej chcete. Aby sa nestalo, že tá kamera tam proste len je a vy ju tam máte, odfajkne si to niekto a povie si, že mám kamerový systém. Nie. My sa snažíme vlastne tým, že poznáme škálu tých kamier, že poznáme ich vlastnosti a hlavne to, čo s tým záznamom zákazník bude chcieť, priniesť vždy to najlepšie riešenie pre toho zákazníka. A povedzme si, Axis je v tomto naozaj úplne hore. Samozrejme, nemôžem porovnávať čínske kamery a analogové s Axisom v rámci ceny. Ale aj to, čo vám prinesuje vlastne jedna z najväčších možností v rámci momentálnych trhov a trendov, a preto keby ste náhodou rozmýšľali nad kamerovým systémom, tak budeme veľmi radi, ak či to budeme my alebo nejaký náš partner vo vašej oblasti, budeme môcť pomôcť, budeme môcť poradiť, určite za to nikto z nás nebude nič chcieť. Naše vizitky sú tu pri roll-upe, čo tam máme. Budeme veľmi rád, keď nás oslovíte. Pôsobíme v rámci Trenčianska, Piešťanska, vlastne a Žilinska a Bratislavy. Takže ten náš záber je veľmi široký. No a tým sa dostanem vlastne aj k tomu, že ten bohatý sortiment kvalitných výrobkov som spomínal v rámci nielen kamier. Vy viete, že tie kamerové systémy nesúvisia len priamo s kamerami a so softverom. Ten záznam, čo potrebujete a čo od vás budú chcieť vaši nadriadení, prípadne prednostovia, starostovia, primátori, je to, čo doteraz ešte momentálne neviete. Oni možno zajtra prídu a povedia, ja chcem vedieť, čo sa včera stalo pri kultúrnom dome, lebo mi náčelník mestskej polície prišiel povedať, že tam bolo to. Určite niektorí z vás sú schopní teraz prísť a vytiahnuť si ten záznam a dať ho. Ale určite máme aj obce a myslím, že aj niektorí z vás sú v tejto chvíľke v pozícii, že ten kamerový systém by potreboval rekonštrukciu, prípadne poňať nejak ináč. Aj toto je to, čo robíme, tie rekonštrukcie kamerových systémov, či už je to spojenie analógu s digitálnom, alebo či je to prerobenie na digitál, alebo na IP, keď budeme hovoriť o tom takto. Tak vlastne toto je tiež to, čo posunie nielen to mesto, ale aj vlastne bezpečnosť tých občanov, ktorí sú tam. A na toto všetci počúvajú. Na toto ešte stále všetci počúvajú, lebo ja viem, ako je to na obciach samospráva s peniazmi. Roky robíme so školami a s obecnými úradmi, kde tá úroveň tých počítačových znalostí, viete sami, aká je, tých ľudí, ktorí sú tesne pred dôchodkom a chceme po nich pri vymazanej ikone bordu, aby nám niečo napísali, to proste nejde v tej chvíli. Takže toto je reálna situácia a to, čo ja chcem povedať, je, že vlastne tými inovatívnymi cestami, ako je zvýšenie bezpečnosti a vlastne zvýšenie nejakého povedomia v rámci tohoto, dosiahneme aj to, že tým, ktorí sa nás budú pýtať, že prečo by som ja mal kúpiť kamerový systém za toľkoto peniazy, vieme povedať, no lebo vám prinesie zvýšenú bezpečnosť, lebo vlastne vieme inovatívne ten dohľad poňať. Znamená to, že starosta si bude vedieť zo svojho smartfónu pozrieť živý záznam na kamere, na ktorej chce, okrem toho sa môže vrátiť do včera, do 11.30 večer a zistiť, kto pri kultúrnom dome kopol do lampy. Úplne jednoducho. Motion detection v rámci kamier znamená, že tej kamere povieme, ty nahrávaj iba vtedy, ak sa tam niečo deje. To znamená, že vám nezapomňa váš NASCO, alebo nejaký serverový priestor, alebo niečo iné. Toto všetko vieme a radi vám s tým pomôžeme. Prejdem ďalšiemu slajdu. Okrem vlastne tých kamier, a samozrejme, to nie je jediný smer, ktorým ideme, sú to riešenia, počítače, služby, úplne celé riešenia a zabezpečovačky. Tým sami máte dodávateľov výpočtovej techniky. Určite je to viac firiem, kde musíte robiť nejaké prieskumy a viaceré ponuky a všetko ostatné. To, čo chcem povedať, je, že ja som 10 rokov vo firme a tá situácia sa zmenila dramaticky v rámci 2007-2008, kedy vlastne z predajní s výpočtovou technikou vznikli z niektorých špecialisti na biznis prostredie. To znamená, že sa oveľa viac posunuli k zákazníkom firemným,
do governmentu a samozrejme k službám. Pretože ten predaj železa jednoznačne je teraz tam, kde všetci vieme, tam už cesta späť nie je. Či je to retail, nejaká Nike, Alza a niečo iné. Čiže aj u vás vlastne veľmi skoro príde situácia, keď budete musieť riešiť nejakú takúto výzvu a ako som spomínal, budeme radi, ak ten kontakt na nás budete mať. Ak nie, aspoň budete vedieť, že postaviť teraz len riešenie také, lebo vám teraz niekto povie, že máme na to 3000 eur. Veľmi často som v situácii, keď príde starosta a povie, že čistým kamerovým systémom, ktorý oni majú, sa dá niečo robiť. Tak tam technici idú a zistia, že kamerový systém je z metra a že stál 199 eur a jedná sa o 3 kamery s MVR-kom. Nič sa si nedá spraviť tej chvíli. Ale úrad je vykradnutý spredvčera, nikto nemá záznam, starosta je oslovený zastupiteľstvom, prečo sa kúpil taký zabezpečovač, jak sa kúpila, respektíve kamerák. A tá situácia je neriešiteľná ďalej. Čiže už v tomto vidím priestor pre vás, v tejto fáze, keď vy budete môcť povedať tomu vašemu nadriadenému primátorovi, starostovi, prednostovi, jednotu. My vieme riešenie poskytnúť, alebo vieme, na koho sa obrátiť. Bude dostať toľkoto peňazí, ale prinesie to toto všetko. A toto všetko vlastne by som vám chcel zhrnúť do pár bodov. Pri vzorovom modeli obci Bošáca, kde vlastne kamera prvá bola nasadená niekedy v roku 2010 alebo 2011 a vzhľadom na pozitívne výsledky a to, čo sme z nej dostali a bolo nám nápomocné a nielen nám, ale aj občanom tej obce a nielen tejto obce, ale poviem vám príklad, v susednej obci bol vykradnutý domov dôchodcov a starobinec, myslím, že domov dôchodcov a sociálnych služieb. A to takým spôsobom, že vlastne, neviem to celé rozoberať, obišla sa zabezpečovačka, vytiahol sa trezor s platobnými kartami všetkých tých, ktorí sú tam ubytovaní, veľmi zácna úplne, že teda. Ale ten trezor sa im nepodaril otvoriť na mieste, tak oni ho naložili do auta a o tretej noci ho presúvali cez obec na prívesnom vozíku. Naša kamera Axis 5-1354, ktorá je tam s Lightfinderom, ktorá dokáže sledovať značky, opäť bola napomocná pri policajnom vyšetrovaní a to je len jeden z príkladov, ktorý mám. Čiže vy viete tým svojim nadriadeným povedať, my môžeme vám pomôcť, mestskej policii, štátnej policii, my vieme vlastne zvýšiť tú úroveň tej vedomosti aj bezpečnosti tým našim kamerovým systémom. Lebo on to nie je len kamerový systém, aby niektorá z firiem, ktorú vy niekde, alebo ktorá vás osloví, aby niečo predala. Toto je to, čo som hovoril, že už kedysi dávno umrel. My chceme ísť ďalej. My chceme byť váš partner v tom, čo vám ten kamerový systém môže dať. A to sú všetky tie veci, o ktorých som hovoril. Inovatívny dohľad, efektívne vyhodnocovanie, profesionálna analýza. To je to, že keď si nastavíte fence attack niekde v perimetri, že tuto mám tenisové ihrisko, ktoré strážim, spravím tam perimetre na kamere a 2 metre odtiaľ, keď sa mi dostane nejaká osoba, tak proste mi príde SMS-ka. Alebo sa zažne svetlo. Alebo sa zapne na jablotrone na zabezpečovačke, neviem, niečo. To už je úplne na vás, čo si nastaví. Tak, jasné. Z tej obce Bošáca sa veľmi rýchlo dostaneme k nejakým ďalším obciam, ale to, čo vám chcem povedať, je vlastne, že tie riešenia sú pripravené z našej strany pre obce. A keď sme tu hovorili o nejaké chvále, o tom, čo treba povedať, že nás posúva ďalej, tak to je určite aj obrovský projekt, ktorý realizujeme v Afrike, kde vlastne už vám kolega technik povie o tých konkrétnych podmienkach, ale tuto presne prichádzame do situácie, keď už ľudia chcú od toho viac. A my chceme, aby vy ste chceli viac, a my chceme byť tí, ktorým vy potom poviete, že pomôžte nám. Takže toľko z mojej strany, odozdávam Denisa. Dobrý deň, takže keď už kolega vlastne všetko spomenul. Čo sa týka tých obcí, tomu sa už asi vrácať nemusím. Výhoda týchto súčasných systémov je taká, že v podstate každý, ako kolega spomenul, aj ten starosta si môže pozrieť všetky tie kamery na svojom telefóne. Keď si potrebuje pozrieť nejaký záznam vodníky, nemusí to celé pretáčať, keďže dá sa všetko nastaviť tak, aby samotné nahrávanie bolo len v prípade, že je nejaká detekcia pohybu, takže veľmi ľahko si pozrieť, pretočiť si niekde, kde nejaký pohyb bol, nebude pozerať proste, kde sa nič nevie. No a čo sa týka napríklad tohto projektu, to je projekt v Juhoafrickej republike, kde bude v konečnej fáze nasadených 80 kamier, momentálne ich tam aktívnych 46.
opäť vidno na obrázku, napríklad toto, čo tu máme, málo úplne je obrázok z telefónu, v strede je obrázok ako z webového rozhrania cez stránku a vpravo je z klienta nejakého, ktorý sa dá, na ktorého sa dá pozerať. Je to veľký projekt, kde je samozrejme už absolútne nevyhnutné, aby boli tie kamery a nejakým spôsobom automaticky vyhodnocované. V tomto projekte boli používané prevažne tiež Axis kamery, práve vzhľadom na prostredie, ktorom sa to všetko odohráva, musia to byť robustné kamery, ktoré čosi aj znesú. Z mojich skúseností napríklad sú to kamery, tie Axisy sú fakt také, že to niekde dáte, 10 rokov to je niekde vonku a ani o tom neviete, že to s tým treba čosi robiť, lebo to proste funguje, neumre to. Vzhľadom na obrovské množstvo kamery, toto absolútne nevyhnutné, aby sa fakt nahrávalo len keď sa niečo deje, nie stále, pretože to by tam bolo asi nekonečné množstvo hardiskov na takýto systém. A takisto tam napríklad budú nasadzované spôsoby, ktoré budú vyhľadnúcovať ešpezetky, ktoré to budú celé riadiť, že to aj stačí, aby tam bol nejaký sekuriták, ktorý tam teoreticky ani nemusí, pretože sú